Ja som tu nejaký zásadný problém s medveďmi nemal. Vlastne medvede tu na patria, tu na je pre nich prirodzené prostredie. Takže v tomto zničenom lese nemajú čo žrať a najmä v tomto období, keď je menej tej potravy a oni sú po zimnom spánku, tak potrebujú sa nažrať. Samozrejme, že vyhľadávajú tie miesta, kde sa nejaká potrava dá nájsť a chodia po kontajneroch do Smokovca a tam hľadajú nejakú potravu. Takže ja som žiadny nejaký konflikt veľký nemal. Samozrejme, raz sa nám stalo, že nám rozbil medveď tu na tie dvere, lebo som medzi k dverám dal odpadky, tak zacítil, tak sa snažil k ním dostať. Samozrejme, to bola moja chyba, nie jeho. Hej, takže nikdy viac som to neurobil a odvtedy nám problém nerobil. No a to, že sú tu na medvede, viete čo, buďme radi, že ich máme. V Afrike sú radi, že majú slony, ťavy, levy a chvália sa s tým a my tu máme zo pár medvedov a robíme z toho cirkus. Viete, poviem vám, že ďaleko väčším problémom tu na v Tatrách sú psi. Psi tu nemajú čo robiť. Tu je najvyšší stupeň ochrany a chodia tu na ľudia, neviem čo je to za sprostá moda, chodia tu na ľudia posledné 3-4 roky, je tu prebytok psov. Viete čo, bol som pred 2 týždňami na Svišťovom štíte, 100 metrov pod Svišťovým štítom bola partia, ktorá mala 2 veľkých psov a naháňali kamzíka. Tak na toto by sa mali zamerať ochranári a nie robiť nejaký cirkus kvôli medveďom v Smokovci. Medvede tu majú čo robiť, takže vytvorme im nejaké podmienky, aby tu mohli byť, čiže snažme sa ozdraviť les a keď vieme prikrmovať jeleňov a kamzíkov, prečo neprikrmujeme aj medveďov, by nechodili dole. Hej, takže keď už máme taký pocit, že chceme s tými medveďmi poriadok urobiť, aby nechodili dole, tak tu na desi ich prikrmujme a bude poriadok, nebudú chodiť po Smokovci. Vy ste mali niekedy priamy kontakt s medveďom? Tu na pri tej, jak je tá lavička, tak ľudia si boli u nás asi okolo 10. dopoludnia kúpiť čaj, vyšli vonku a naraz behli dnu, že je tu medveď. Tak tu chodil medveď okolo tejto lavičky. Ja som vyšiel vonku, urobil som si na mobil snímku. Hej, lenže keď sa zdvihol, tak som pre istotu zmizol do chaty, ale potom odišiel ďalej. Žiadna agresia vôbec. Viete čo, chodil som 40 rokov po nociach nosiť, vždycky popoludní. Ako učiteľ som či na terinku, či na zbojnícku, alebo na zámku. Chodil som po tme, ani ma nenapadlo, že by som sa bal medveďa. Skôr väčším nebezpečenstvom tu v septembri, oktobri boli jelene. Ale s medveďom som nikdy žiadny problém nemal. Áno, vyzerá tak, že sa ich nejak zastávam, ale problém medveďov je skôr mediálny ako reálny, viete?